Čaute motorajdáci, pozdravím vás z ďalšieho dielu motorajdáckych tipov a špeciálne pozdravujem Mikyho, nášho veľkého fanúšika. V minulom dieli sme si niečo povedali a uviedli sme taký prvý seriál, ktorý by sme chceli nazvať Technika jazdy na motorke a pokračujeme hneď ďalším dielom. Tentoraz sa nachádzame na ideálnej ploche, toto je opustené praškovacie letisko. Aj vo vašom okolí možno nájdete takéto dobré miesto, kde máte dlhú asfaltovú plochu a môžete trénovať rôzne veci. Technika jazdy na motorke zahŕňa veľa tých rôznych aspektov. Každému sa budeme venovať vo vlastnom videu. Dnes si povieme azda to najdôležitejšie, čo by ľudia mali vedieť a čo by mali možno aj potrénovať a pripraviť sa na tom. Jazdiť na motorke dokáže hoci kto, pridávať plyn takisto. Lámať chlieb sa začne vtedy, keď treba začať brzdiť a keď treba samozrejme začať pre jazdy zákrutami. V tomto diele sa budeme venovať teda tomu najdôležitejšiemu aj pre vaše bezpečie a to je brzdenie. Povieme si niečo o tom, ako brzdiť, či brzdiť prednou, či brzdiť zadnou, či brzdiť oboma. Všetko si aj ukážeme. Povieme si niečo o ABS-ku a o brzdenia bez ABS-ku a budeme sa baviť teda o krízovom brzdení, keď sa snažíme na čo najkratšej dráhe zastaviť. No tak priatelia, tak ako vždy platí, ak sa rozhodnete ísť si niečo takéto vyskúšať a trochu potrénovať to núdzové brzdenie, je to dobrý nápad, nezabúdajte však na dôležité veci a to je dobre pripravená motorka, správne, dobré pneumatiky, správny tlak a hlavne brzdy v perfektnom stave a samozrejme myslíte aj na seba, komplet oblečenie, prilba, rukavice a chraniče by nemali chýbať. Rovnako na tento tréning zoberte svojho kamaráta, jedného alebo dvoch, na jednej strane si navzájom môžete na seba pozrieť a povedať si čo a ako. Poradiť si, na druhej strane je to vhodné a lepšie aj pre vašu bezpečnosť. Tak prvá téma, ktorou sa dnes budeme zaoberať, je teda krízové brzdenie. Pod krízovým brzdením myslíme to, že sa snažíme na rovnej ceste, keď ideme kolmo a vzpriamene, zastaviť motorku v prípade teda kríze na čo najkratšej vzdialenosti. To si neskôr aj ukážeme. Začnem najprv technikou motorky. Aj motorky podobne ako auta sú postavené tak, že vpredu sú mohutnejšie a väčšie brzdy, väčšinou sú to zdvojené dvojkotúčové brzdy a aj rozmer tých kotúčov je väčší. Napriek tomu aj vzadu máme brzdový kotúč a má to svoj zmysel. To rozdelenie toho brzdného účinku na tej motorke sa hovorí, že je okolo 75-25, 75 vpredu a 25 vzadu. Treba povedať, že to sa hodne aj mení aj od typu motorky. Inak je to na cestovnom endure, inak je to, keď na to cestovné enduro sadne dozadu spolujazdec a naloží sa batožina, vtedy oveľa viacej vieme využiť aj brzdný účinok zadnej brzdy vďaka tomu zaťaženiu. Iné je to napríklad na čoproch, kde je hodne váha situovaná dozadu a jazdec sedí viacej nad zadným kolesom, tam sa oveľa viacej využíva takisto zadná brzda. A iné je to na nejakých superbajkoch, športových motorkách, ktoré majú ostrý uhol riadenia, krátky rázvor. Tá motorka je zasa oveľa náchylnejšia na to prípadné dvihnutie a úplné odľahčenie zadného kolesa. Takže to percento sa mení. Mení sa s motorkou a rovnako sa mení aj s poveternostnými podmienkami, pretože dneska máme ideálne podmienky a sucho. Vieme využiť nejaký brzdný účinok na tom prednom kolese, ale ako náhle by bolo mokro, prípadne nejaké blato, štrk, niečo, oveľa menej vieme zasa využiť toho brzdného účinku vpredu a vtedy prichádza zasa to percento na tom zadnom kolese stúpa. To hovorím hlavne kvôli tomu, aby som ozrejmil, prečo vlastne motorka má dve brzdy a prečo v prípade krízovej situácie použitie oboch brzd je určite lepšie ako použitie len prednej. Hovorím to kvôli tomu, pretože koluje taký mýtus, že zadnú brzdu vlastne netreba používať a že zadná brzda je nebezpečná. Tento mýtus vznikol hlavne v minulosti, keď motorky nemali ABS. Je to samozrejme pravda, zadné koleso sa dalo ľahko zablokovať a vedel jazdec kvôli tomu aj spadnúť. Dosť veľa sa o tom v minulosti hovorilo. Ja si myslím, že treba používať obidve brzdy a v prípade motorky z ABS by som o tom nešpekuloval ani sekundu. To sa dostávame k tomu ďalšiemu bodu a to je to, že či motorka je alebo vybavená ABS, toto jazdec musí vedieť, preto jazdová musí vedieť s tým pracovať a to využiť. To, čo nás brzdí, to, čo nás drží na ceste, tak to je aj to, čo nás brzdí na tej ceste a to je kontaktná plocha pneumatiky. Záleží to takisto od rozmerov pneumatik a tak, ale vo všeobecnosti si to môžeme predstaviť na zadnej pneumatike nejakého jogurtu. Je to asi nejaké športové motorky, je to možno takáto plocha na tej zadnej. Čím je pneumatika užšia a menšia, napríklad na prednej pneumatiky, a závisí to aj od vzorku, sa tá plocha
zmenšuje. A to je vlastne plocha, ktorú vieme na to spomaľovanie využiť. Pri spomaľovaní sa však prenáša hmotnosť celá dopredu, stlačia sa tlmiče a vďaka tomu sa predná pneumatika viacej rozplaští, viacej sa stlačí a tým pádom narastá aj táto kontaktná plocha a to je bod, kde vieme využiť ešte viac toho brzdného účinku. Teraz môžeme prejsť na to, ako samotne teda brzdiť. Tento postup je v podstate rovnaký, či máte ABS alebo nie. Keď máte ABS, máte veľkú výhodu v tom, že nemusíte riešiť to, či kolesa počmyknú alebo nie. Ak to ABS nemáte, tak naviac musíte k tomu riešiť túto vec. Ak sa mi teda niečo stane a potrebujem čo najskôr zastaviť, nehovorím teda o bežnom dochádzaní niekde na križovatku, ale chcem využiť plný potenciál brzd, tak správny spôsob je použiť obe brzdy. Hovorí sa aj, že zadná by mala nasledovať pár milisekúnd pred tou prednou, pretože zastabilizuje motorku a pomôže už sadnúť tomu prúženiu. Ale v podstate myslím, že v krízovke treba mať natrénované obidve brzdy. S brzdami, tak ako so všetkým na motorke, sa pracuje jemne, citlivo a plynulo. Tak ako za plyn netreba ťahať nejako trhanie, cúkanie, tak v tej panike a krízovej situácii nesmiem skočiť po tej prednej brzde a stlačiť ju na doraz. Nie je to správny spôsob. V prípade, že nebudem mať ABS, to môže skončiť i hneď pádom, pretože zablokujem predné koleso a tam je čas naozaj zlomok sekundy a dochádza k pádu. Takže stlačím tie brzdy, budem to ukazovať tu hore, stlačím tú páčku, začnem ju priťahovať postupne intenzívne k sebe, motorka začne prenášať tú hmotnosť dopredu, klesnú mi tlmiče a v momente, keď sa tlmiče dostanú dole, vtedy sa je ukončený ten prenos tej hmotnosti dopredu a vtedy viem ešte viacej pritiahnuť tú páčku. Ak mám to ABS, tak to naozaj tam podržím. Ak mi to začne kopať už do tých prstov a do nohy, nevadí, držím to tam a držím to tam až do momentu zastavenia. Ak mám motorku so spojkou, je dobré vymačknúť si tú spojku. Je to kvôli tomu, že ak sa vám v panike stane, že si nezavriete plyn, brzda je naschvál na pravej rukoveti, tam, kde je aj plyn a keď idete po brzde, intuitívne sa plyn zatvára. Ale niekomu sa stane, že ostane ten plyn trochu pootvorený a tým pádom idete proti sebe. Držíte motor v zábere a navyše brzdíte. Tam pomôže to vymačknutie spojky na to, aby ste odpojili ten motor. Možno bude revať, možno pôjde do otáčok, ale to by vás nemalo v tej chvíli rozhodiť. Držím tie brzdy, držím motorku stlačenú a spomaľujem až do toho posledného momentu. Platí to, čo som hovoril minule, že aj to ABS-ko, keď mám, tak tesne pred zastavením sa vypína v tej rýchlosti 5 km za hodinu 7, takže môže tam prísť malý šmík, na ktorý by som mal byť pripravený, tam mi môže stočiť mierne volant a môže sa mi stať, že mi padne motorka, keď o tom viem, tak sa to nestane. Druhá vec je, ktorá tiež mnoho ľudí nečaká, že keď motorka zastaví, tak dochádza k vráteniu späť toho pruženia, takže tá vidlica nakopáva v podstate jazdca a videl som už aj to sa stalo, že vlastne zabrzdil bezpečne, a to nakopnutie dozadu nejako stratil balans, možno čakal, že to pôjde na túto nohu, dal iba jednu nohu dole a to nakopnutie ho vyvrátilo na druhú stranu, kde nebol nohou pripravený. Naozaj tie tlmiče sú komplet predná vidlica stlačená a keď zastavíte bezpečne tam, kde ste chceli, tak ešte aj to nakopnutie vás môže vlastne vrátiť dozadu. No a pokiaľ teda to ABS-ko nemáte, tam je vlastne kritická situácia number one a to je proste jedine jazdecké skúsenosti, ktoré nenaberiete len tak, pomôže určite tréning tu. Ukážeme si aj šmík zadného kolesa, ktorý je v podstate bezpečný a dá sa dosť dobre ustať. Poznáte to všetci, ak ste jazdili ako deti na bicykli a šmíkovali ste zadným kolesom. Podobné je to na motorke. Ak je tá motorka rovno, môžem šmíkovať koľko chcem a ešte sa s ňou môžem aj hrať. Teraz nehovorím o tom, že brzdíme v záchrute stále, hej? Stále sme spriamení. V tom rovnom smere, keď držím motorku rovno, dá sa ustať aj krátky šmík predného kolesa. Tam to chce, ale cit jazdca. Jazdec, ktorý to nezažil, nemá to natrénované, tak nemá ten cit. A tam je ten postup taký, že držím tú brzdu v nejakom bode a keď mi príde ten šmík toho predného kolesa, nevypúšťam brzdu na maximum a nezačínam znova, lebo tam stráčam strašné množstvo času. Vypustím páčku o pár milimetrov a držím ďalej. A keď si to uvedomím, tak môžem zasa začať priťahovať znovu. Nie je dobré vypúšťať, stláčať, pretože sa motorka celá rozkýve. Toto je takisto veľká chyba aj pre ľudí, ktorí majú ABS, nie sú na neho zvyknutí, neboli si to vyskúšať. V
tej panike stlačia brzdu na doraz, ABS-ko začne kopať, on sa zľakne, vypustí ju a potom ju znovu stráca a utekajú mu metre a metre a vlastne nepodarí sa mu ten brzdný manéver. My sme si to dneska aj vyskúšali a urobili sme také pokusy, ktoré vám ukážeme. Tam tie pneumatiky sú bod, kde som začínal brzdiť a začnem najprv tým, že sme jazdili 80 km za hodinu. Najprv na ukážku všetky tri pokusy boli s ABS-kom. Tam ten kolík úplne vzadu, ktorý je vo veľkej vzdialenosti, ten bol vlastne iba so zadnou brzdou, so zapnutým ABS-kom. Tu bolo použitie iba prednej brzdy a tu bolo použitie obidvoch kolies. Obidvoch brzd naplno. Ja tu mám poznačené aj údaje. Z 80 km za hodinu, čo je pomerne vysoká rýchlosť, použil som tempomat. Som potreboval 22,65 m, keď som krízovo brzdil oboma brzdami najlepšie, ako som vedel. Tu je použitie iba prednej brzdy, to je na vylúčenie toho mýtu, že zadnú nepoužívať. Takže to bolo 27,3 m, čiže rozdiel medzi používaním iba prednej a oboch brzd je 4,65 m. To znamená, že to môže byť presne ten rozdiel, že či zabrzdíte na čas alebo nabúrate do nejakej prekážky. To je dĺžka bežného osobného auta. No a tam ten kolík, ktorý je vzadu, to vlastne ilustruje, že samotná zadná brzda nemá až takú účinnosť. Ten je vo vzdialenosti takmer 55 metrov, 54,95 metrov. To bolo zadné koleso, ale s použitím ABS-ka, teda iba zadná brzda. Z tohto môžete vidieť, tých jazd sme urobili niekoľko a plus minus sme sa hýbali v týchto hodnotách. Všetky testy boli teda na Afrike. Samozrejme, môže byť nejaká mierna chyba merania, plus minus, ale vo všeobecnosti to platí. Ten rozdiel je evidentný. Určite vám odporúčam naučiť sa a používať obe brzdy. Ak dochádzam na semafor, len tak brzdím, je v podstate jedno. Môžem len pohľadkať prednú alebo zadnú. Ale dôležitá vec je, že keď sa naučíte a budete používať vždy, aj pri týchto manévroch, vždy vlastne obidve brzdy, tak si vlastne naprogramujete mozog. Čo sa týka krízovej situácie, tam nie je čas rozmýšľať, tam človek koná podvedomo. Ak používa brzdy vždy pri bežnom jazdení, tak potom aj v prípade krízovej situácie použije tie obidve brzdy. To je ďalší dôvod, prečo to vlastne robiť a prečo používať obidve brzdy aj pri bežnej jazde. Toľko teda odo mňa pre tento diel motorradiackých tipov a pre náš nový seriál Technika jazdy na motorke. Akékoľvek otázky posielajte, píšte. Ak chcete debatovať, debatujte. Ak mi nedôverujete, neveríte, nemôžem presvedčiť hocikoho o všetkom, tak len dúfam, že som vzbudil vašu zvedavosť. Použite Google, čítajte si informácie z overených zdrojov od nejakých skúsených jazdcov, novinárov, pretekárov a zlepšite určite svoje jazdecké schopnosti. Toľko odo mňa pre tento diel motorradiackych tipov. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.